Ahojte, zdravím vás pri ďalšom dieli, takovým dieličku, ako je čokoláda. No tak, zdravím vás pri ďalšom dieli Shakes and Fidget. No tentokrát to nebude diel, ale poďakovanie môjmu fanúšikovi, ktorý sa volá Lukáš, díky Luky, a daroval mi účet. Takže teraz si na ten účet, kurník, blbý myš, prepačte. Teraz si na ten účet môžeme zájsť. No, ukážem vám ho. Luky, neviem prečo, ale nemáš tam žiadne brnenie ani nič. To je troška zaujímavé. No, tu je to level 77, čo je úžasné. Ale nemá tu žiadne veci, akurát toto, čo mi padlo v hostinci. Tu je môj spolok. Tu sú ľudia za spolku. Celkom silný je to spolok, aj keď je tam málo ľudí, ale... Tak, to bude asi všetko. A proste ďakujem mu. A zajtra je Epic Event. Čiže viete, čo to znamená? Kúpime hubičky. Ale ja nie som práve z najbohatšej rodiny, čiže môžem sa zasmieť, ale budem si kupovať hubičky len za 3 eurá. Veľmi smiešná, no, jasné. No tak, proste. No tak, pretošíme si zo pár hubičiek. Tak, a to je asi všetko. Ešte veľmi pekne ti ďakujem, Luky, a všetko dobre ti chcem popriať. Nech ti ide to Shakes and Fidget, super, nech to dáš aj do 1000 level. Tak, nič, teda doví pri ďalšom let's play, ktorý bude zajtra evidentne na Epic Poppy. Ale je jeden problém, neviem, či si mám dať toto ako hlavnú postavu a kúpiť sem huby, alebo na S6, ale no neviem, to je strašné. A tam asi na S6. Áno, je to tak, asi tam na S6. No, takže musím sa ešte rozhodnúť, bude to ťažké rozhodnutie. Stojí strašne veľa peňazí. 3000. A v strážcovi si môžem dať len 3900. Ale serem na to, dám si to a bodka. Takže doví, čusík busík zajtra pri epickom dieli. Čus.